ukážeme si, ako urobiť dosť dobré lietadlo. Dosť dobré lieta, takže ideme si ukázať. Skúste si to, fakt si to skúste a skúste, ako lieta. OK, tak teraz to zložíte. Sorry, kamera. Tak, ne, vlastne nie. Teraz dáte toto. Teraz to otočíte. Tak, a teraz proste toto dáte keby od začiatku. Takto nádherne. Teraz to zohnete dole. Takto to zohnete teraz dole. Takto teraz. Teraz otočíte to. A teraz to dáte takto. A takto. Teraz to otočíte a dáte toto sem. Teraz takto. Teraz toto strčíte keby pod toto. Tak. Teraz toto takto takto to je keby bum. Teraz takto. Tak, teraz ešte to na druhej strane. Teraz, keď môžete to nechať už takto, ale môžete si to vytvoriť, že toto by ste dali takto, ale ja to urobím, lebo to vďaka tomu docela lepšie lieta. Takže keď chcete mať ešte lepšie lietadlo, tak urobte toto. OK. Toto keď máte, tak už si to môžete hádzať a je to dosť dobré. Tak čau. No, dajte mi subscribe, like a kúkajte na moje ostatné videá, napíšte mi do komentára, že jaké videá mám natáčať z jakých hier, tak čau.